Všetky tieto veci, ktoré dnes spolu budeme rozoberať, sa ma týkajú, hej? Určite áno. Len pozor, tým, že ja mám povinnosť každý druh oddelenie zhromažďovať, a keď tá inšpekcia náhodou príde a bude vidieť, že v tom zmesáku je všetko možné, po prípade ešte aj ten biologicky rozložiteľný, tak asi toto neprejde. Vedeli by ste, Peter, povedať, že aké najčastejšie chyby možno robia stravovacie zariadenia v súvislosti s odpadom? Hygiena alebo hygienici prídu na kontrolu. No už idú. Ďalšie otázky už idú, prosím vás, pekne. No, tak oni napríklad aj evidenciu chcú vidieť. Veď toto, aké dokumenty, povedzte mi. Tak bolo minimálne 1/3 všetkých kontrol bola na základe podnetov. Mám sa ja s týmto všetkým zoznamovať, s týmto novým systémom, nahadzovať tam neviem čo, barščo, alebo teda... No, Milí diváci a milí poslucháči, ja som naozaj veľmi rada, že vás môžem privítať pri úplne prvom podcaste firmy Espik. Veľmi sa teším, že máme dnes zaujímavú tému a to je kuchynský a potravinový odpad. Konkrétne sa budeme rozprávať o stravovacích zariadeniach, no a nebudem to samozrejme ja sama, pretože to by som vám toho veľmi veľa nepovedala, ale je tu odborník na slovo vzatý, pán inžinier Peter Galovič, odborník na odpadové hospodárstvo. dobrý deň prajem. Peter, pekný deň. Pekný deň. Som veľmi rada, že ste tu a že nám postupne všetky tie pojmy, povinnosti, pokuty a všetky tie veci, ktoré sú okolo kuchynského a potravinového odpadu, aj vysvetlíte. Ale ja by som na úvod mala takú úplne základnú otázku, že čo sú to vlastne tie stravovacie zariadenia? Lebo neskôr tu budeme spomínať aj kaviarne a tak, aby sme si možno povedali, že koho sa to týka. No, aby sme to zase tak jednoducho povedali, tak vlastne každé miesto, kde sa podáva nejaká strava alebo niečo, čo konzumujeme, tak vlastne by sme mohli nazvať stravovacím zariadením. A to aj z toho dôvodu, že v každom takomto zariadení je niečo, čo mu zostane, čiže alebo v tej terminológii odpadárskej, bude sa musieť zbaviť a bude to odpad. A teraz je vlastne to dôležité, čo s tým odpadom kto a ako má urobiť. Čiže ak by sme to rozobrali na drobné, od bufetu počnúc, až po renomovanú reštauráciu končiac, všetko sú stravovacie zariadenia. Čiže aj keď mám napríklad kaviareň, kde podávam kávičku, k tomu nejaký koláčik, tak aj vtedy vlastne som stravovacie zariadenie a všetky tieto veci, ktoré dnes spolu budeme rozoberať, sa ma týkajú, hej? Určite áno. No, tak toto je, myslím si, že je veľmi dôležitá informácia. Začneme, Peter, povinnosťami, zodpovednosťou a pokutami. No. Veľmi pekné poradie. Áno, ale ešte možno predtým si tak trošku ujasníme také tie základné pojmy. Takže kto je vlastne pôvodca odpadu? To asi šípim. Kto je držiteľ odpadu? A kto je prepravca odpadu? Vysvetlím to pomerne jednoducho, ale samozrejme popri tom budem sa snažiť vysvetliť aj také pojmy, ktoré s tým súvisia. Takže pôvodca odpadov, samozrejme zákon má nejakú svoju hierarchiu, ale my jednoducho môžeme povedať, je ten, koho činnosťou odpad vzniká. Čiže akúkoľvek činnosť vykonávate a vznikne odpad, a dovysvetlím, odpadom je hnuteľná vec alebo látka. Je to veľmi dôležité, že to hnuteľná. Že si viem pohnúť. Áno, že viem pohnúť, presne. Ktorej sa zbavujem. Alebo sa chcem zbaviť, alebo som v súlade so zákonom povinný sa zbaviť. Tu tiež treba chápať to zbaviť sa, čiže nie je to môj predmet tej činnosti, ktorú vykonávam, ale je to niečo, čo z tej činnosti práve vznikne. Ak hovoríme o stravovacích zariadeniach, tak samozrejme tam budeme tú škálu tých odpadov poznať pomerne širokú. Nie len ten biologicky rozložiteľný, čiže vlastne tie zvyšky jedál, potom samozrejme potraviny napríklad v podobe spotreby, ale budú to aj obaly z vybalených potravín, hej, ktoré sú tam. Budú to najmä tomu aj zariadenia, ktoré sa pokazili a stratili svoju životnosť. A kopec ešte iných vecí, ktoré sa tam samozrejme zaradiť dá a ktoré asi budeme dneska o tom v priebehu podcastu ešte hovoriť. Určite. Toto je tiež veľmi dobrá otázka. Aké druhy odpadov vznikajú? To sme už v podstate tak načrtli. Áno, ale ja by som najprv dokončil asi toho pôvodcu, držiteľa. Dobre, tak toto tam celé nedajme. Dobre. Pokračujte. Čiže hovorili sme si, že pôvodcom je samozrejme ten, koho činnosťou to vzniká. To je skutočne ten základ, lebo tam prvýkrát ten odpad vznikne.
Potom máme druhý pojem a to je držiteľ. Držiteľ je tak matematicky vzaté množina. Množina všetkých subjektov. A to od pôvodcu počnúc až po zariadenie na zhodnocovanie a zneškodňovanie končiac. Čiže až tie koncovky. Čiže cez každého, cez koho ten odpad ide, ten sa volá držiteľ. Prečo to máme v zákone definované o odpadoch je preto, lebo všetky povinnosti zo zákona vyplývajú na držiteľa. Hej, čiže na všetkých. No a my samozrejme budeme potom hovoriť aj o tom, ktoré povinnosti, v akom rozsahu musí kto vlastne splniť, aby to bolo všetko v poriadku. Áno. Takže to je. A keď sa ešte dotkneme toho dopravcu, ktorého ste spomínali, alebo prepravcu, tak samozrejme zákon to má tak troška jednoducho povedané, že na účely zákona o odpadoch, lebo samozrejme prepravca, dopravca je definovaný v rôznych právnych predpisov, tak tu nám máme ho definované, že každý, kto ten odpad prepravuje, čiže kto zabezpečuje vlastne to, aby sa premiestnil z jedného bodu do druhého bodu. No a teraz, Peter, si povedzme, teda, že aké druhy odpadov v podstate môže takéto stravovacie zariadenie vyprodukovať. Ja neviem, čo mi tak napadá prvé. Hej, bavili sme sa o káve, čiže... Skutočne zás by sme mohli tak unifikovane povedať, že tých odpadov je viacero druhov, ale delíme ich skutočne na také, poviem, nejaké hlavné skupiny. Čiže jednou skupinou budú takzvané biologicky rozložiteľné odpady, čiže všetko, čo sa je možné, aby sa rozložilo, a či s prístupom bez prístupu vzduchu, na tom vôbec nezáleží, ale je rozložiteľné. Čiže budeme hovoriť možno o odpade z potravín, a či zo zelene, alebo vlastne zo zelených potravín, alebo budeme hovoriť z organických potravín. Potom samozrejme sú to zvyšky jedál, ktoré sa neskonzumovali. Olej, nie? Taký Olej je samozrejme masný. Takisto. Chcel som presne prísť na to, že sú to aj tie produkty, ktoré sa používajú práve na výrobu, respektíve na prípravu týchto produktov. Takže všetko toto nám spadá. Samozrejme, tu ešte budeme mať takú zvláštnu skupinu a to budú vlastne aj odpady z rôznych zariadení, ktoré sa dotýkajú práve týchto stravovacích zariadení. Napríklad poviem lapače tukov. My máme odpadovú vodu z takéhoto zariadenia. Tam sa používa kadečo, poviem, samozrejme od olejov, mastí, kadejakých iných produktov. Ano. A my potrebujeme predsa takéto prímesy zachytiť preto, aby nešli do odpadových vôd. A aby to ich čistenie bolo jednoduchšie. Takže tam je vlastne to zariadenie, v ktorom sa niečo také zachytí. A to je takisto odpad, ktorý vzniká tomu stravovaciemu zariadeniu. Áno. Potom tá skupina, pomerne veľká, ktorá sú napríklad obaly. Každé jeden produkt, ktorý príde do stravovacieho... Plasty. Samozrejme. A to ešte keby boli len plasty, ale máte kombinované materiály, máte samozrejme v niekoľkých obaloch zabalené všetko a podobne. Pre istotu. Samozrejme, áno, pre istotu. Takže aj to sú. Ale pozor, tu nám máme ešte potom, a to dnes asi veľmi preberať, nebude čas na to preberať, ale máme aj to, že mnohé z tých stravovacích zariadení sú ešte aj sami výrobcovia obalov, lebo my zase poznáme aj iné povinnosti v zákone o odpadoch, ktoré sa dotýkajú toho, že vlastne, keď ja niečo ako stravovacie zariadenie vyrobím, myslím ten produkt, ja ho zabalím tomu zákazníkovi, tak potom pre mňa vyplývajú ďalšie povinnosti, ktorých sa takisto neviem zbaviť, ale to je na inú tému, ktorou sa budeme baviť. Takže hovoríme o obali. A teraz ale ešte by sme sa mali pozrieť na to, že každé stravovacie zariadenie má aj nejaké tie svoje technické veci, ktoré má. A teraz keď kávovar sa pokazí a ja ho vyradím, to je takisto odpad, o ktorý sa potrebujeme postarať. Áno? Nehovoriac o tom, ak robíme nejakú prestavbu alebo vymieňame nábytok a podobné ďalšie veci. Všetko toto spadá do kategórie odpadov. Som sa spotila, to sme iba na začiatku, Peter. No, poďme sa ale porozprávať o tom, že či mám ako majiteľka nejakého stravovacieho zariadenia povinnosť evidovať nejaké odpady. A ktoré sú to a prečo? My sme si povedali, že stravovacie zariadenie je v polohe pôvodcu odpadov, lebo ich samozrejme produkuje. Právne predpisy v oblasti odpadového hospodárstva, konkrétne keby sme povedali zákon o odpadoch, ustanovuje vlastne povinnosti pre
práve takýchto pôvodcov, držiteľov pôvodcov, ale my sa budeme baviť v tej polohe pôvodcov odpadov. A jedna z tých povinností, lebo samozrejme je tam celý rad povinností, my si ich potom môžeme aspoň tie najdôležitejšie samozrejme prebrať, Áno. je aj odpady evidovať. A pozor, ale zákon a vyhlášky hovoria, že evidujeme každý jeden druh odpadu. Čiže aj ten pokazaný kávovar? Aj ten pokazaný kávovar, aj tie obaly, ktoré odovzdávame následne zberovej spoločnosti, aj ten biologicky rozložiteľný, ktorý odovzdávame tomu, kto je oprávnený na to, aby s tým mohol niečo robiť. Hej, čiže každý jeden odpad musíme evidovať a od akéhokoľvek množstva. To znamená, tam nie je hranica, že ja neviem, do 5 kg nemusím nič. Nie, tam je evidovať od akéhokoľvek množstva. Druhá vec je, zatiaľ stále platí ešte nejaká ohlasovacia povinnosť raz do roka, k tomu sa takisto trošička potom môžeme neskôr dostať. A tá ale hovorí už potom o nejakých hraniciach. Ale evidovať odpady musíme všetky a od akéhokoľvek množstva. Samozrejme evidovať vtedy, keď nám vzniknú. Áno. Už si to tak načrtli, Peter, že sa budeme rozprávať logicky o tých povinnostiach, napríklad mňa ako pôvodca odpadu. Tak spomeňme nejaké, teda okrem tejto evidencie, čo je také najzákladnejšie, aké mám povinnosti ako pôvodca. Ja sa možno od tej evidencie práve odrazím aj z toho dôvodu, že ja vždycky svojim klientom vysvetľujem, že evidenčný list odpadu, čo je vlastne taký, by som povedal, ten obraz tej evidencie. Toto som sa inak chcela spýtať, že kde to máme evidovať? Áno. Evidenciu samozrejme máme podľa vyhlášky, jednej máme evidenčný list odpadu, kde vlastne je stále povedané vo vyhláške, že môžeme evidenciu robiť elektronicky alebo písomne. Písomne mali by sme tú tabuľku, do ktorej by sme vpisovali, elektronicky znamená, že máme nejaký program, aplikáciu, do ktorej vlastne si to zaznamenávame. Takže sú na to predpísané nejaké tie formy, respektíve ktoré údaje musím tam mať zaznačené. Základ je, aby som mal zaznačené práve to množstvo, aby som mal zaznačené, koľko mi vzniklo a samozrejme dôležité, komu som to dal. Vidíte? O tom dať ešte potom poviem, lebo to je práve v tých povinnostiach. A ja vždy klientov vysvetľujem, že ten evidenčný list, keď ja sa pozerám, keď idem na audit alebo niekomu novému, je práve ten obraz toho, či on si plní tie základné povinnosti. Vy sa pozriete do toho evidenčného listu a hneď viete? A viem veľmi veľa. Lebo prvá z takých základných povinností je správne zaradiť odpad. Samozrejme, ako každá členská krajina Európskeho spoločenstva, máme katalóg odpadov, ktorý je z Európskeho katalógu odpadov, kde sú vlastne logicky odpady rozdelené do jednotlivých skupín, podskupín a až po tie jednotlivé katalógové čísla. To je vlastne 6-miestny kód, ktorý vyjadruje práve o aký odpad ide. Každé, ako sme napríklad hovorili obaly, tak vieme, že sú to nejaká 15-ková skupina, kde zaraďujeme, samozrejme ten biologicky rozložiteľný odpad zaraďujeme do 20-kových skupín, ale môžeme tam mať aj potom tie iné druhy odpadov, ktoré sa tam vyskytujú. Ale v každom prípade každý odpad mám správne zaradiť. Čiže to je prvá vec. A to je vlastne to, že ten evidenčný list je pod nejakým tým kódom odpadu a ja už vidím, že aha, máš to dobre, alebo to nemáš dobre. Tu si to niekto nenaštudoval. Áno. Ja vám poviem aj taký príklad, ktorý samozrejme z tej oblasti stravovacích zariadení máme pomerne častý, je to, že odpady a hlavne tie obaly sú zaradené ako 150106, aby som vám to povedal ľudským jazykom, že sú to obaly, zmiešané obaly. OK. Ale podľa toho technickej charakteristike zmiešaným obalom je iba taký, ktorý pozostáva z viacerých materiálových skupín, to znamená napríklad papier a plast, a sú spojené tak, že ja ich neviem od seba oddeliť. To by bol zmiešaný obal. Áno. Ale ak je v kontajneri hodený papier, strečová fólia a po prípade, ja neviem, ešte aj sklo, tak to asi zmiešaný obal nie je, ale je to zmes obal. A už nie je to vlastne to správne zaradenie. Čiže ad jedna. A druhá povinnosť, ktorá s tým spojená je, že mám oddelenie zhromažďovať každý jeden druh odpadu. Áno? Čiže nemôžem tak, že mám jeden kontajner a všetko tam hodím a basta filia, netýka sa ma to. A u tých stravovacích zariadení duplom ešte vždycky im treba pripomínať to, že ja síce môžem mať takú predstavu, že všetko hodím do jedného a budem to prehlasovať za zmesový komunálny odpad. Len pozor, tým, že ja mám povinnosť každý druh oddelenie zhromažďovať, a keď tá inšpekcia náhodou príde a bude vidieť, že v tom zmesáku je všetko možné, po prípade ešte aj ten biologicky rozložiteľný,
tak asi toto neprejde. Hej, čiže to sú tiež tie obvyklé nedostatky, s ktorými sa môžeme takto stretnúť, že sa neplnia tie povinnosti. No a keď budeme potom vlastne následne hovoriť o jednej z tých takých veľmi významných, ktorú ja napríklad aj z toho evidenčného listu viem krásne vyčítať, je to, že ja odpad mám odovzdať iba tomu, kto je na to oprávnený. Áno, čiže ja tam musím mať zaznačené, komu som odpad odovzdal, ale ja z toho viem potom dohľadať a kontrolný orgán tiež, že či ten, komu som to dal, bol oprávnený. Zas treba povedať, že oprávnenosť v odpadovom hospodárstve znamená, že ten dotyčný subjekt musí mať. Buď má súhlas na činnosti, na ktoré sa súhlas vyžaduje, alebo musí mať minimálne polohu registrácie, to je taký jednoduchší spôsob súhlasu, ale buď jedno, alebo druhé. A ja, keď chcem niekomu odovzdať ten odpad, tak prvé, čo by som mal skontrolovať, máš ten súhlas, máš to oprávnenie. Ak to nemáš, tak ak ho odovzdám napriek tomu, že neskontroloval som si, vystavujem sa vlastne riziku, že dostanem pokutu. No, a k tým pokutám sa dostaneme samozrejme. Áno, dostaneme. Sú na tomto mieste ešte nejaké iné povinnosti, ktoré by ste chceli povedať? Že toto musíš. Takto, toto sú skutočne tie najdôležitejšie, ale ak sme hovorili ešte aj o tej povinnosti evidovať, čo sme si už spomenuli, tak ešte netreba zabúdať aj na to, že zatiaľ stále ešte poznáme a budeme aj poznať tú povinnosť ohlasovať údaje. Momentálne máme povinnosť vždy za príslušný rok, čiže napríklad teraz za rok 2025 musíme z evidencie zosumarizovať tie údaje z evidencie a musíme do 28. februára nasledujúceho roka, čiže roku 2026, podať ohlásenie. Od minulého roku podávame ohlásenia už len elektronicky cez portál isoch.gov.sk. Je to vlastne portál budúceho informačného systému. My spomenieme, ale samozrejme zatiaľ ešte reálne neexistuje, ale už tá povinnosť toho hlasovania existuje. Takže samozrejme, že ten, kto napríklad vedie evidenciu elektronicky, tak má to jednoduchšie. Áno. Ak nevedie elektronicky, tak to má troška zložitejšie, lebo do toho portálu musí vlastne, jak sa vraví, naďatlovať. Prepisovať. Áno, a tam už potom môže nastať chybička, môže sa niečo stať, tak vždy to má svoje úskalia. Takže treba ísť radšej s dobou a byť elektronický. Presne tak. Alebo si to dať urobiť. Áno, to je asi najjednoduchšie. Mám tu takú zaujímavú poznámku. Zmluva o nakladaní s biologicky rozložiteľným odpadom. Kto takúto zmluvu musí mať? Ktorá prevádzka? Samozrejme, že dá sa povedať každá, lebo berme tak. Ja som hovoril práve... Asi tá, ktorá produkuje ten biologický áno, samozrejme. odpad. Ja som hovoril, že ak produkujeme biologicky rozložiteľný odpad, musíme ho odovzdať tomu, kto je na to oprávnený. Ale samozrejme, berme tak, že to neznamená, že ja mu len odovzdám. Je to nejaký zmluvný vzťah, respektíve nejaký obchodný vzťah, aby sme tak povedali. Lebo samozrejme, že za tú službu, že ten niekto s tým odpadom niečo urobí, musím samozrejme zaplatiť. A musí mať nejaký zmluvný vzťah, čiže zmluvný vzťah, ako hovoríme z hľadiska obchodného zákonníka, tak samozrejme je to buď objednávka, zmluva, alebo najlepšie takýto nejaký doklad, ktorý vlastne preukazuje, že aha, ja som sa dohodol s niekým, kto je oprávnený na to, aby mi s tým odpadom niečo urobil. Pýtam sa aj kvôli tomu, lebo nás určite počúvajú majitelia kaviarní, niekoľkokrát už dneska spomínaní, máme tam zvyšky koláčikov, zvyšky toho kávového odpadu a tak ďalej. A ja musím mať takúto zmluvu? Áno, určite áno. Určite áno, lebo takisto mi vzniká odpad a mám ho odovzdať tomu, čo je na to oprávnený. Tu by som ešte samozrejme chcel upozorniť, práve tie stravovacie zariadenia majú veľmi veľké špecifikum. Ja som síce troška tak naznačil, že ohlasujú sa údaje len od určitého množstva, ale ak budeme hovoriť o stravovacích zariadeniach, tak tam na toto zabudnime. Oni ohlasujú od akéhokoľvek množstva, lebo tam sa jedná práve o ten biologicky rozložiteľný odpad, ktorý podľa vlastne katalógu odpadov sa ohlasuje od akéhokoľvek množstva. Takže preto je tam dôležité, že oni majú zmluvu s niekým, kto im s tým reálne a hlavne legálne nakladá, to je ad 1. A samozrejme aj to, že on im vie so všetkými vlastne tými náležitostiami, ktoré okolo toho sú pomôcť. Ešte tu skutočne asi vy ste mi troška tak nahrali v tom smere, že áno, že je potrebné s niekým, kto má oprávnenie,
my sa často stretávame s tým, že u týchto menších subjektov oni majú aj takú tendenciu, že dám to na skrmovanie, alebo dám to niekomu, veď on s tým niečo urobí, má sliepočky, neviem čo a podobne. Pomije sa tomu hovorilo kedysi, áno, nie? môžeme to tak nazvať. Pozor. Si pamätám z jedálne, tak to vždy nosili niekto, to odniesol. Pozor, to tiež nie je také jednoduché. My na úrovni Európskeho spoločenstva máme tiež jedno také nariadenie. Nariadenia sú právne predpisy, ktoré platia na celom území Európskeho spoločenstva o vedľajších živočíšnych produktoch. A tam je samozrejme možné aj to skrmovanie tých pomíjí, aby sme to tak ľudovo povedali. Ale pozor, iba u registrovaných chovov. A to nie je také jednoduché, lebo registrovaný chov to je vlastne iba chov kožušinových zvierat, ktoré nie sú určené na ľudskú spotrebu a samozrejme musí tam byť určité a sú registrované, čo je veľmi dôležité, že registrácia je na štátnej veterinárnej a poľnohospodárskej správe. Takže my všetkým, alebo aspoň ja všetkým stravovacím zariadeniam vrelo len doporučujem odovzdať odpad niekomu, kto je skutočne oprávnený na tú činnosť a podľa mojich skúseností aj ten, kto s tým má nejaké skúsenosti. Na jednej strane sú povinnosti, ktoré teda sú dané a o ktorých sa v podstate rozprávame, ale vedeli by ste, Peter, povedať, že aké najčastejšie chyby možno robia stravovacie zariadenia v súvislosti s odpadom? Dá sa to takto povedať? Dá sa to tak povedať. No prvú chybu by som povedal rozhodne je to neskontrolovanie si toho odovzdania. Že komu? Áno, presne tak. Lebo od toho sa nám vlastne viac menej všetko odvíja. Viete, ak je to spoločnosť, ktorá je renovovaná, ak je to spoločnosť, ktorá má s týmto skúsenosti, tak všetky tie ostatné povinnosti tá spoločnosť tomu stravovaciemu zariadeniu vie pomôcť, aby boli dodržané. Lebo či už evidenciu, či už vlastne, ja neviem, aj to správne zaradenie, aj evidenciu, aj všetky ostatné veci, tá spoločnosť je natoľko zbehlá, že to urobí. Ako náhle tam vidíte, že je to odovzdané len tak niekde alebo niekomu, tak po väčšine ani všetky tie ostatné povinnosti nie sú splnené. Žiadna evidencia. Toto je najväčší problém. Samozrejme. A tam pohoria, lebo ja poviem tak, my tu teraz síce skôr hovoríme z toho aspektu odpadového hospodárstva vlastne povinnosti. Lenže keď príde štátna hygiena alebo hygienici prídu na kontrolu. No už idú. Ďalšie otázky už idú, prosím vás pekne. No, tak oni napríklad aj evidenciu chcú vidieť. Veď toto, aké dokumenty, povedzte mi. Takže čo im treba dať? Napríklad jeden z tých dokumentov, ktorý je z hľadiska odpadového hospodárstva, je práve evidencia odpadov. Oni chcú vidieť, aké odpady vznikli. Oni chcú vidieť, komu boli odovzdané. Ako náhle je to, viete, ja poviem, stravovacím zariadením je samozrejme, a to je taký tento je napríklad aj školská jedáleň. Sme spomínali pomije, hej? Klasickú družinu. Áno, ale to by ste videli, aká je tam niekedy zábava, že oni nemajú odpad. Ja hovorím, jak to? No, pani kuchárky si to akože zobrali. Ja hovorím, a čo teraz? Budeme hovoriť, že pani kuchárka všetko spapala, lebo bola veľmi hladná? No, jednoducho to nie je, veď ten hygienik s prepáčením je padnutý na hlavu. On veľmi dobre vie, aké asi percento toho jedla nebude skonzumované od tých žiakov a že vlastne malo by sa s tým správne nakladať. A oni zrazu len nič nemajú. Takže to sú vlastne, ja osobne vždycky poukazujem na to, že najzákladnejšia vec je, že to stravovacie zariadenie má dobre uzavretú zmluvu so spoločnosťou, ktorá sa tým jednoznačne venuje a ona už dokáže nastaviť im všetky veci. Ako náhle je tam nejaký problém, to svedčí aj o tej ceste, že nemusí byť vždycky, by sme povedali, celkom legálna. A kto v podstate nás ako stravovacie zariadenie môže prísť kontrolovať? No tých subjektov samozrejme môže byť viac. Ak hovoríme o tých odpadoch, tak samozrejme môže to byť príslušný okresný úrad. Áno, to znamená, že okresný úrad, odbor životného prostredia, tam sú vlastne pracovníci, ktorí sa venujú vlastne odpadovému hospodárstvu, takže je to vlastne tá štátna správa na úseku odpadového hospodárstva. A druhým kontrolným orgánom je samozrejme v oblasti odpadového hospodárstva Slovenská inšpekcia životného prostredia. Hej, my máme vlastne 5 pracovísk a ešte 2 detašované vlastne oddelenia, ale mohli by sme to tak obrazne povedať, že v každom kraji je to skoro takto rozčlenené na území Slovenska. A tam treba povedať, že oni majú také 2 polohy, inšpekcia hlavne. Hej. Prvá poloha je tá, že majú nejaký plán kontrol.
oni skutočne ten plán kontrol robia od malých subjektov až po veľké subjekty. Pozor, čiže tam nie je že to, že len veľké. Môže to byť kľudne aj tá kaviareň, do ktorej idú. Ale pozor, druhá veľmi dôležitá poloha je niekedy aj, že oni dostávajú podnety. Od ľudí? Samozrejme. Každý z nás môžeme dať podnet. Dobrý deň, prosím vás, choďte tam a tam áno, skontrolovať. Alebo napísať, áno. A toto sa akože reálne deje? Reálne sa deje. Mám, lebo veď aj s inšpekciou spolupracujem a keď posledne sme sa na ústredí bavili, tak samozrejme, ja neviem, z hľadiska rokov 2023 a 2022, 2023, mali tam spravenú štatistiku už, tak bolo minimálne 1/3 všetkých kontrol bola na základe podnetov. Takže tam napríklad môže byť nespokojný hosť. Áno. A či už napíše alebo zatelefonuje a oni sú, tak samozrejme to je pre nich podanie a oni sa musia venovať každému jednému. Rozmýšľam, že kde robím chybu. Ja som nikdy ešte nevolal na inšpekciu, že prosím, chcete niekoho skontrolovať. Tak nerobíte žiadnu chybu, lebo ste asi boli spokojná. Lebo tam je o tom, že väčšinou kto nie je spokojný. Za ďalšie ja poznám aj také prípady, ani nie, že niekedy nespokojnosti, ale takej tej, by som povedal, nezdravej konkurencie, lebo mne sa aj toto niekedy stáva, ja poviem možno trošička od tých stravovacích iný príklad, ale mal som taký príklad, že prišiel za mnou jeden nešťastný malý podnikateľ a povedal, že pán Galovič, dostal som veľkú pokutu inšpekcie, čo s tým mám robiť? A verím tak ako, že veď asi ste niečo porušili. No, prišli sme na to, čo porušili. A hovorím, viete, ale najhoršie je to, že ešte aj tí klienti dostali. A ja hovorím, aha, a už viem, kde je pes zakopaný. Tak on prevádzkoval malé zariadenie. Teraz môžeme povedať na oleje, keby sme povedali napríklad na vyčistenie aj tých lapačov tukov. Áno. A on si viedol tak krásnu evidenciu tých zákazníkov, ktorých to zobral, že inšpekcia to mala jednoduché. Tá konkurencia ho natrela a oni zistili, že nemá povolenie na to zariadenie, samozrejme tak dostal pokutu on, ale oni zobrali ten zoznam a udelili každému jednomu pokutu, lebo odovzdávali niekomu, kto na to nie je oprávnený. No vidíte, že niekedy netreba robiť poctivo tú evidenciu. Samozrejme. Áno. Tak. To bol žart. Áno, ale v každom prípade toto je vlastne na úseku odpadového hospodárstva, no len potom máme ešte, dajme tomu aj tú hygienu, ktorí vlastne hygienici síce sa venujú prioritne tomu, tej prevádzke z pohľadu fungovania, ale jedným z tých bodov, ktorý oni majú a kde vlastne odpadári spolupracujeme aj s nimi, je práve aj nakladanie s odpadmi. Lebo to je tiež jedna z vecí, ktorá z toho zariadenia musí odísť preč. Presne tak. Niekoľkokrát sme už počas nášho rozhovoru naznačili, že máme povinnosti, že musíme evidovať, že je najdôležitejšie si vybrať spoločnosť, ktorej odpad odovzdávame. Vidíte, ako som už nadúpaná? Ja vás počúvam. Ďakujem. Ale ešte ani raz sme nepovedali, že čo sa mi teda môže stať, keď ma príde tá inšpekcia alebo okresný úrad alebo ktokoľvek skontrolovať, že aké vlastne pokuty mi reálne hrozia. Vieme povedať, že od do? Áno, vieme povedať od do. A ja by som to možno ešte trošička rozdelil aj takým spôsobom, že aby možno aj tí poslucháči, diváci vedeli zo stravovacích zariadení, ako to vlastne prebieha. Lebo aj je to dobré, že ten človek zostane veľmi vystresovaný a nevie, čo teraz so sebou, tak aby bolo celkom zreteľné aj to, že tá inšpekcia, ak príde a skontroluje, tak samozrejme ona môže kontrolovať celý ten rozsah, môže si vybrať iba nejakú maličkosť, ktorú skontroluje, napríklad len tú evidenciu, áno, a ohlásenie. Takže je to rôznorodé, ale v každom prípade sú tam potom vlastne ten záver je veľmi dôležitý, lebo ak v závere inšpekcia príde s tým, že spíšeme len záznam, tak sme vytešení, lebo nič sa nestalo, všetko je v poriadku. Ale ako náhle inšpekcia ide spísať protokol, znamená to, že zistila porušenia a že to len protokolom neskončí. Lebo ona musí začať konanie o udelení pokuty. A to je práve už potom tá, by som povedal, záležitosť, ktorá je pre nás zložitejšia, kde už samozrejme sa, by som povedal, ťažšie niečo robí a v každom prípade tam už potom sú tie pokuty alebo ten rozsah tých pokút je rozdielny podľa toho samozrejme, že ja neviem, o aké porušenie ide, respektíve akým spôsobom je to začlenené, lebo máme až 6 nejakých, by som povedal, tých
rozsahov odmien, ktoré vlastne podľa zákona o odpadoch poznáme. Ako hovoríme samozrejme o takých tých základných povinnostiach, ako je evidenčná ohlasovacia povinnosť, tak relatívne je to v tej, nazvem to, nižšej sadzbe, hej, ale aj A tak... to je, povedzte nám. No je to od 500, ale do 50 000 eur. 50 000 eur? Bohužiaľ, zákon o odpadoch má veľmi, by sme povedali, veľmi kreatívny ten diapazon alebo tie mantinely na tie pokuty. A potom to môžete tak vnímať, že vlastne je to len na takej nejakej subjektívnom pocitu toho kontrolného orgánu, že koľko to bude. Áno, jasne, že asi by bolo ďaleko pre nás exaktnejšie, keby to boli také nejaké bližšie hranice. Menšie rozsahy, lebo naozaj, že od 500 eur do 50 000 je... Ale zase musíme to troška aj chápať v tom, že napríklad aj pri tejto evidenčnej hlasovacej povinnosti potom záleží aj od toho subjektu, aký je veľký. Ja neviem, či skutočne tam išlo len pochybenie z hľadiska toho, že dajme tomu som niektorý odpad nezaevidoval, alebo som si to neuvedomil, alebo to bolo systematické nevedenie evidencie vôbec. Čiže skúma sa vlastne aj to okolie toho, určite, čo sa stalo, ako to bolo v minulosti, či príde k náprave a tak ďalej. Ale napríklad poviem aj tú pokutu za to, že odovzdám odpady niekomu, kto na to nie je oprávnený. To je to, čo dneska riešime vlastne od začiatku. Áno, a to je vlastne od 1200 eur do 120 000. Hej, čiže to je už... 120 000? Áno. Ale keď vezmete aj tú spodnú hranicu, aj 1200 eur, tiež už pre... Ja neviem, ak spomíname kaviareň, aj 1200 eur nie je malý peniaz. Dobre, takže ja keď si pôjdem otvoriť kaviareň, ja si z dnešného podcastu viete, čo beriem? Prvé si vybrať správnu firmu veľmi správne. Likvidáciu a odvoz odpadu. Presne tak. Viete, nie je. Každý možno v takýchto zariadeniach zabúda na to, že to nie je len o tom, že ja zoženiem priestor, že ja zoženiem si dodávateľov tých produktov. Že mi chodia ľudia na kavičku, a že mi prídu, latte a tak ďalej, hen tak. Čo s tým ďalej? Takže to je veľmi, tie odpady, bohužiaľ, povedzme si, sme konzumná spoločnosť, odpady budeme produkovať a mali by sme sa aj tu naučiť to, že vlastne aj to je činnosť, ktorú by sme si mali dať robiť iba tomu, kto je skutočne, by som bol oprávnený, zbehlý, má zavedený určitý systém, vie nám poradiť, tak. Aby sme predišli tým pokutám. Viete, my dokážeme outsourcovať svojím spôsobom služby širokého diapazónu. Ekonomiku si nechávame urobiť niekomu, hej? Ako aby som takú najjednoduchšiu vec povedal, hej? Ekonomiku väčšinou si nerobí ten prevádzkovateľ kaviárne sám, hej? Má nejakú ekonomku. Ani dane nerobí si on sám, áno? Ale odpady si povieme, veď to je jaké, veď to je len kôš, to nie je problém. Tak. Hej, čiže aj tam veľký dôraz dávať na to, aby už od začiatku som mal jasné, čo s tým budem odpadom robiť, komu pôjde, ako mi on vie poradiť s tým, že všetky povinnosti sú pokryté. Veľmi dobre sa mi s vami rozpráva a pri tých témach pokud by som ešte rada zostala, možno, že sa k ním vrátime, ale poďme my ďalej, pretože poďme sa rozprávať o tom, ako ten odpad zhodnotiť a aký je vlastne tok. Moja prvá otázka znie, že ako správne uskladňovať ten odpad. Na toto sú nejaké pravidlá? Áno, sú. Nenahádžem to do nejakej jednej miestnosti a hádžem to tam a zatváram. Samozrejme, dvere, to nerobím. Zás by sme troška rozdelili to práve, alebo by sme tie podmienky nastavili podľa tých druhov odpadov, lebo je to veľmi dôležité. My sme si aj hovorili, že každý druh odpadu má ísť samostatne. Ešte by som možno spomenul tu aj takú inú záležitosť a tá záležitosť je tá, že môžu byť zbierané niektoré odpady aj spoločne. To znamená, že nemusel by som, ja to teraz poviem obrazne, povedzme, ja neviem, odpad z prípravy jedál a ja neviem, ak by to bolo potrebné, tak povedzme, ja neviem, nejaké tuky dávať každý zvlášť, ale ak napríklad to spracovanie od toho, komu to odovzdávam, čiže ja neviem, do nejakej bioplinky alebo podobne, by bolo spoločné tých druhov odpadov, tak samozrejme vybavíme skôr to, že si vybavíme súhlas na to zmiešavanie alebo to zhromažďovanie spoločné a už potom ten, ktorý od nás odoberá, on už vie, ako to treba evidovať, akým spôsobom si to máme nastaviť podobne. Ale v každom prípade treba tu chápať to, že ak sú to biologicky rozložiteľné, tak musia mať
aj tie nádoby, ktoré sú na takýto odpad, majú mať, by som povedal, svoje vyhotovenie, tak aby vlastne jednak zabránilo sa tam nejakému tomu úniku zápachu, aby tam boli vlastne dodržané tie hygienické veci z hľadiska práve toho uskladnenia, keď mám nejaké obdobie, ale potom musí byť to, aby aj ten odpad bol správne odvážaný preč a v intervaloch, ktoré samozrejme sú priateľné na to, že nie, že niekto si myslí, že tam budeme mať 2 mesiace uskladnené a veď potom sa uvidí, čo s tým. Hej? Aká je tá frekvencia? No, Aká by mala byť v podstate tá áno. frekvencia, pokiaľ ide napríklad o kuchynský odpad? Z hľadiska kuchynského odpadu samozrejme, že povedzme tá frekvencia by mala byť určite na nejakej týždennej, maximálne dvojtýždennej báze, hej. Nemalo by to byť dlhšie, aspoň vyhláška to troška takýmto spôsobom rieši, ale ja stále tvrdím, že práve u takýchto stravovacích zariadení je veľmi dôležité aj z hľadiska toho, aká je tá produkcia. A to je už potom vlastne aj vecou toho, komu ten odpad odovzdávame. Ten veľmi správne vie nastaviť to, aby to bolo kontinuálne, aby vlastne nebolo tam to, že ja neviem, bude to robiť ten pachový problém, hej, lebo ja neviem, stretneme sa v Bratislave aj s stravovacími zariadeniami a povedzme hotelovými, že majú len nejaké dvorček, na ktorom to majú uskladnené. No v letnom období na dvorčeku uskladnenie dlhšiu dobu ako 1 týždeň, neviem si živo predstaviť, hej, že ako by to vyzeralo, áno. Takže to sú aj práve tie veci, prečo ja stále poviem, že áno, komunikovať s spoločnosťou, ktorá je oprávnená, lebo ona ten systém nastaví. A nastaví ho veľmi zodpovedne. A znova sme pri tom istom. Áno, vybrať si správne presne tak. To je najdôležitejšia vec vždy. Tak. A už sme sa dneska rozprávali samozrejme v rámci vtipu o tých pomijách, ako si tie kuchárky berú zo školskej jedálne, ale ako sa zhodnocuje takýto odpad, ktorý sa vyváža, povedzme kuchynský, alebo takýto biologický zo stravovacích zariadení? Čo s ním? Keď berieme klasické zariadenie, tak vlastne ten, by sme povedali, 2 spôsoby, hej, toho zhodnocovania. Je to buď kompostovanie, alebo je to samozrejme bioplynová stanica. To sú najzákladnejšie také, by som povedal, aj pre bežného občana také najpochopiteľnejšie spôsoby spracovania. Samozrejme, bioplynová stanica je sofistikované zariadenie, v ktorom sa ten odpad vlastne premieňa jednak na vlastne už potom ten digestátor je akože výsledkom toho procesu, procesu v tej bioplynke a potom je to samozrejme to prvotné, tá výroba toho bioplynu. Hej? Čiže to je vlastne tam je veľmi dôležité, že vlastne tá bioplynová stanica práve je zameraná na to, že vytvára ten bioplyn a ten zvyšok je jeho pomerne málo. Hej? A ten sa samozrejme ďalej dá využiť. Či už sa môže napríklad dať na spaľovanie, či výrobu nejakej energie, lebo tam ešte toho uhlíka zostáva pomerne dosť. Takže sú to ďalšie procesy, ktoré s tým sú. Kompostovanie, to asi každý možno troška ovláda, aj keď to nie je ten typický, že mám nejaký maličký komposter na záhrade, ale ten proces je vlastne viac menej to isté, že sa vlastne ten odpad homogenizuje tak, aby vznikol vlastne ten substrát, ten kompost, ktorý sa potom dá využiť vlastne na hnojenie nejakých plôch a podobne, ale tu treba povedať, že práve pri tých viacerých druhoch, tých biologicky rozložiteľných, a to hovorím hlavne z toho organického pôvodu, ako je zvyšky povedzme mäsa, kosti a podobne, ten proces tým klasickým kompostovaním určite neodporúčame, lebo za prvé, že to nevie každý, za ďalšie je to veľmi, veľmi náročné. Samozrejme existuje kompostovanie aj vlastne v reaktoroch. Existujú samozrejme vo svete aj kompostovacie reaktory, ale predsa len to spracovanie v tých bioplynových staniciach, to si myslím, že aj takouto hudbou v budúcnosti, to kompostovanie, to je len taký doplnok. Hej. Ja osobne by som aj po skúsenostiach z celej Európy, čo všetko som videl, tak bol som skeptický, ja možno taký príklad poviem, celkom možno na začiatku tej našej novodobejšej éry odpadového hospodárstva v tom roku 2015-16 sme mali možnosť samozrejme vidieť niekoľké zariadenia v Taliansku. No a mne taký úsmev na tvári bol, keď som videl vlastne ten výstupný kompost, lebo samozrejme pri tom kompostovaní vy neviete vždycky odčleniť z toho odpadu, dajme tomu tie mikrotermové sáčky alebo kadejaké tašky a podobné veci. To tam ale nepatrí. Samozrejme, jasné, ale teraz v tom komposte sa to objaví, jasné, že máte
A teraz oni samozrejme museli potom sitovať ten kompost, aby aspoň nejak vyzeral. A krásne bolo to, že čo nechceli, že boli pre nás pripravení takú kopu toho už presitovaného, len zrazu sa otvorili dvere na takej hale a teraz my sme tam videli to sitovanie toho kompostu, tak som sa tak smial, že výborne, super. No, samozrejme, že bioplynová stanica, tá pred tým, než sa ten odpad dostane do nej, tak robia všetky tie operácie práve toho, aby odstránili aj takéto nežiaduce prímesy. Ale pri tom kompostávení sa to veľmi ťažko dá. Hej. Lebo tam, keď príde to množstvo a aj keď sa tie hroble robia, alebo aj keď je nejaký iný ten priemyselný, ťažko toto odčlenia. Hej, takže z môjho pohľadu, samozrejme, ak budeme hovoriť o tom biologicky rozložiteľnom zo stravovacích zariadení, ja osobne by som radšej uprednostnil vždycky práve tie bioplynové stanice ako ten spôsob spracovania. Takže zase vybrať si niekoho, kto má tú koncovku takýmto spôsobom, rozhodne, ale v každom prípade, ak máme všeobecne hovoriť, tak áno. Možno ešte poviem, aj keď samozrejme možno to nie celkom tak patrí, ale u týchto maličkých je možné, že aj tie spoločnosti navrhnú im, že mať vlastné elektrické kompostéry, ale to už treba len mať možno zase vedieť, že kedy sa to hodí a kedy sa to nehodí. Hej? Lebo to je zase, vždy vravím, je dôležité spolupracovať s niekým, kto vám vie spraviť takéto ohodnotenie toho, že dobre, nebudeme od teba chcieť veľa peňazí, keď ti vieme navrhnúť, by som povedal, lepšie a ekonomicky priateľnejšie riešenie. Áno, super. Ja som sa vám chcela pochváliť, že ja kompostujem, ale nie som stravovacie zariadenie, takže ale len to je tak doma. Ale sná sa cení. Ale to je v pohode, lebo zase berte tak, u nás, u občanov, kompostovanie znamená predchádzanie vzniku odpadov. Hej? Čiže neprodukujeme toľko odpadu, koľko by relatívne tá obec musela zaplatiť. Hej? Takže ja napríklad zase obce mesta vždycky stranadím, že áno, choďte do toho. Ale zase s tým občanom treba pracovať. To nie je len to, že my v všeobecne záväznom nariadení povieme, že budeme všetci domáce mať kompostovanie. S tým občanom treba pracovať, treba povedať, čo áno, čo nie. A za ďalšie. Kompostovať vždy v domácnostiach budeme len odpad zo zelene. Kosti, kusy mesa do kompostu asi nedáte, lebo ak to máte niekde na záhrade, tak to by znamenalo, že budete mať návštevu iných obyvateľov, áno, takže to je jasné. Čiže ja vždy obciam a mestám vysvetľujem, áno, odpad zo zelene je zaujímavé, aby občania sa naučili to predchádzanie, ale čo sa týka kuchynského odpadu, vždy odporúčam iba zber. Alebo si aj ako občan nájdem tiež dobrú firmu, ktorá mi poradí. Ale to je zase ani nie vy občan, lebo tam nemôžete si vy občan. Veď to bol takisto Peter vtip. Ale tam je tá obec veľmi dôležitá, lebo nás zastupuje vždycky obec a tá obec práve tá by mala osloviť firmu, ktorá to vie robiť. Tá vie potom aj v tej obci nastaviť práve tie systémy tak, aby fungovali. My už sme sa dnes rozprávali o tej evidencii tých odpadov. Je ešte niečo veľmi dôležité k tomu povedať? Tak k evidencii hádam skutočne len to, že vedieť si, dá sa povedať, zamyslieť sa nad tým, aby som tú evidenciu vedel viesť. A ja vždy potom hovorím aj to, že ak tá spoločnosť, ktorá od nás odpady odoberá, mi poskytne to, že ona bude robiť tú evidenciu za mňa, to je tiež jedna z tých fóriem, ktorú by sme si mohli zvoliť. To znamená, že ja ako pôvodca odpadu nemusím robiť tú evidenciu, urobí ju za mňa firma? Ja ju musím, ale ak mi oni poskytnú, tak vlastne takú možnosť, tak ona ju robí v mojom mene. Hej, čiže ak napríklad by prišla kontrola, tak tá firma jednoducho mi vygeneruje, alebo respektíve poskytne tie údaje, ktoré vlastne vedie za mňa tú evidenciu a je to všetko v poriadku. Výborne. Tu čítam, že je nejaká nová vyhláška, ktorá niečo mení v tejto evidenčnej povinnosti? Je niečo, čo by som mala vedieť? No, my musíme teraz veľmi objektívne povedať, že áno, my máme vlastne v súčasnej dobe dve platné vyhlášky. Jedna vyhláška, ktorá už je od roku 2015 platná a aj účinná, tá stále samozrejme podľa nej fungujeme. V roku 2024 bola schválená nová vyhláška, ale jej účinnosť je od 1.1.2026. Ale to je už za chvíľu. To je už síce za chvíľu, ale treba povedať, že tá vyhláška je veľmi naviazaná na informačný systém v odpadom hospodárstve. Je to tzv. Digitalizácia, ktorá v odpadom hospodárstve po
poviem už momentálne aspoň 20 rokoch, konečne vraj má prísť. No, na schvál hovorím to má prísť, lebo samozrejme informačný systém mal by byť takisto funkčný od 1.1.2026 a zatiaľ máme už koniec novembra, ani slichu, ani nejaké informácie o tom, že v akom stave je. Takže ja osobne poviem jednu vec, aj keď všetci sme sa na to veľmi tešili, že tá vyhláška príde, tá vyhláška napríklad prináša takú novinku, že vlastne celá evidencia musí byť len elektronicky. To je to, čo ste už tiež Áno. načrtli, že niekto Áno. si to vypisuje, niekto Presne. to robí elektronicky. Áno. A to je práve napríklad aj to, že keďže to mám aj elektronicky, tak a dajme tomu pre mňa z hľadiska fungovania toho stravovacieho zariadenia by predsa len bolo troška zaťažujúce, hlavne u tých menších, keď sú, že koho vyčlením, aby evidoval ten odpad, hej, tak je tam napríklad presne to, že tá služba, ktorú mi poskytne tá firma, ktorá odo mňa odpad odoberá, že bude v mojom mene vlastne tú evidenciu robiť a keď ju bude treba, tak ju poskytne a ona ju robí určite elektronicky, tak si splním, jak sa vraví, jednou ranou zabijem 2 muchy. A to je výborné, nie? A to je výborné. Takže to je prvá vec, ktorú prináša, veľmi dôležitú. Samozrejme, ďalšia vec, ktorá tam je taká novinka, bude aj to, že to ohlasovanie tých údajov už nebude raz ročne, ale je tam navrhnuté, že raz za 4 roka, čo zase by bolo pomerne zaťažujúce. Našťastie je tam to, že pôvodcovia odpadov zatiaľ sú tam v tej polohe, že nemusia to robiť, lebo to robí za nich práve tá spoločnosť, ktorá od nich odpad odoberá. Ďalší dobrý point. Presne. No ale to ale je to v tom, že je na 99% pravdepodobnosť, že účinnosť tej vyhlášky bude posunutá. Vzhľadom na to, že ona sa nedá vykonať, ak nebude informačný systém. Máte nejaké bližšie informácie? No, ktoré nám viete povedať? Takto. Ako prvým? Neoficiálne áno, neoficiálne rozhodne mám, že ten posun má byť minimálne o ten 1 rok. To znamená, že posunieme sa až na toho 1.1.2026, ale ono tu dáva troška logiku, lebo poviem tak, že ak by tu bol s nami niekto, kto samozrejme aj tie spoločnosti, ktoré nakladajú s takýmto odpadom, tak samozrejme musia sa zoznámiť s tým ISOHom. To nie je to, že samozrejme my musíme prispôsobiť naše evidenčné systémy, ktoré máme tomu ISOHu, čiže aj ten spôsob odposielania. Možno to tak laicky troška poviem, ak mám ja nejaký program, nejakú aplikáciu, tak samozrejme musím vedieť ten nejaký formát tých dát, ktoré budem musieť niekam odposielať. A ak neviem ten formát dát, tak asi s tým nič veľmi neurobím. Hej? Takže ak má byť seriózne, my to vždy hovoríme aj ministerstvu, že každá takáto zmena by mala byť minimálne 6 mesiacov pred jej zavedením. Teraz to už nestíhame, ale ani oni nestíhajú, lebo samozrejme ani nie médií, ale tak všeobecne preniklo, že vlastne iba myslím v septembri bola podpísaná zmluva s tou spoločnosťou, ktorá ten ISOH má, nazvime to, dobudovať, hej, alebo sfunkčniť, lebo on existuje, hej, za nejaké veľmi veľké peniaze bol realizovaný, nie celkom tak, ako je vyhláška, ale v poriadku. Takže my len teraz čakáme, kým ho sfunkčnia. Predpokladáme, že bude veľká snaha, aby behom roku 2026 bola nejaká beta verzia, ktorú by vlastne tí, ktorí majú programy, aplikácie na vedenie evidencie dokázali vstrebať a dokázali vidieť aj to, aká je vlastne to spojenie a akým spôsobom majú oni nastaviť si svoje programy, aby súviseli s tým, že tie údaje sa tam správne dostanú. Niekoľkokrát ste teraz za posledné 3 minúty povedali systém ISOH. Áno. Pre mňa je to kód, ktorému nerozumiem, ale predpokladám, že naši posluchači áno, ale predsa len vysvetlíme si to, že o čo určite ide. Je to vlastne skratka a je to vlastne informačný systém v odpadom hospodárstve. Čiže tá digitalizácia, ktorú som tu spomínal, že vlastne prechádzame na to, aby vlastne štát bol schopný zbierať údaje, aby bol schopný zbierať údaje v určitej samozrejme požadovanej kvalite a aby bol vlastne schopný tie údaje ďalej nejakým spôsobom využiť. Hej, čiže tu naberme asi tak, tu musíme to troška tak akože oddeliť. My budeme mať povinnosť vlastne tú evidenciu robiť v tej elektronickej podobe vždy. Táto povinnosť zostane. Ale tá povinnosť je vlastne skôr na to, aby keď príde ku mne kontrola, respektíve ja chcem preukázať, že všetko mám v poriadku, tak to vlastne preukazujem práve tou evidenciou.
A potom je vlastne to, že štát z tej evidencie potrebuje nejaké údaje pre svoje účely. Či už reportingu do Európskej únie, či už na nejaké štatistické zisťovanie, plánovanie, možno nejaké presne ako máme program odpadového hospodárstva alebo plán už teraz po novom odpadového hospodárstva, tak aby vedel, že ako má tam dimenzovať to, aké budú zariadenia, kde aký rozvoj vlastne odpadového hospodárstva Slovenskej republiky bude. Takže to je ten ISOch, ktorý má zbierať vlastne tieto údaje. No a teraz mi povedzte, že ja ako majiteľka teda malej kaviarne alebo malej prevádzky mám sa ja s týmto všetkým zoznamovať, s týmto novým systémom, nahadzovať tam neviem čo, barščo, alebo teda... No. Mám to urobiť elegantne. Poviem tak. A objednať si nejakú dobrú zberovú spoločnosť, ktorá aj podá ohlásenie za mňa, aj to bude evidovať. No a odpovedali ste úplne za mňa. No, čiže znova sa dostávame len k tomu, čo sme si tu už x-krát povedali. Ja že nebudem žiadny ISOch študovať. Presne tak a ide práve o to, že my by sme sa mali naučiť práve na to, aby sme vedeli, že tie svoje povinnosti si necháme urobiť a vykonať niekomu, kto je na to špecializovaný. Ak sa toto nenaučíme, potom budeme bojovať s tým, že ja, ktorý síce chcem hlavne variť tú kávu, tak budem musieť rozmýšľať aj to, že čo, kde, kam mám odviesť ten odpad. Hej? A to asi nechceme. Ani ja nechcem, tak jak ste povedali. Ja chcem presne, aby boli moji zákazníci v poriadku, aby boli spokojní. Takže to je presne to, že my síce pokračujeme, ideme do možno iných povinností, viacerých povinností, ale vždy je o tom práve to, že tu nemožno sa pozerať na to, že je to nadmerne zaťažený ten pôvodca a podobne. Nie, on je zaťažený len vtedy, keď nevie správne nastaviť plnenie svojich povinností. Ak je vie správne nastaviť, nemá s tým žiaden problém. Áno? Čo v prípade, že nepodám to ohlásenie, alebo sa na to, ako sa hovorí, vykašľam? No, samozrejme, v súčasnej dobe je to také troška, že alebo by sme povedali, že bolo to skôr, hej? Lebo my sme mali vlastne obdobie do roku 2024, že sa tie ohlásenie podávali vlastne v písomnej podobe. Áno. Čiže prišli na okresný úrad to mal nahodiť do staršieho systému informačného, ktorý vlastne existoval, alebo len na úrovni štátnej správy. A tam zistiť, že ten malý nepodal ohlásenie, asi bolo veľmi zložité aj pre nich. Hej? Vzhľadom na to, že to je predmetom, ak nie je to digitalizácia celková, tak veľmi zložité. Ale ako náhle už teraz sme vlastne v tom štádiu, že ohlásenia sa podávajú elektronicky, tak ten štát de facto veľmi rýchlo vie, že títo podali, ale respektíve podľa obchodného registra existujú tieto subjekty a nepodali. Hej, takže tá selekcia cez štátne rôzne databázy je možná a samozrejme bude aj dohľadateľná. Čo ja viem, či už napríklad, jak sme si povedali, príde aj hygiena na kontrolu do takejto prevádzky, ktorá chodí častejšie, hej, ako bežne, keď odpadári chodia. No a ona, keď chce tiež evidenciu, a vy, keď nepodáte ohlásenie, tak asi nemáte ani evidenciu, hej, lebo väčšinou je to jedno s druhým spojené. Takže už vám na to prídu. Hej? A čo tam sa stáva častejšie, s čím som sa stretol, že tá hygiena to dá ako podnet na životné prostredie a životné prostredie vám udelí pokutu. No, a sme doma. A Áno. sme to, čo sme nechceli. Čo sme nechceli. Ako si mám, Peter, vybrať správne zberovú firmu? Na čím sa mám zamýšľať? Veľmi správna otázka, lebo rozhodne zase sa dostanem troška k tomu ISOhu. Keby sme mali ISOch, čiže ten informačný systém v odpadovom hospodárstve, bolo by to ďaleko jednoduchšie, minimálne z tých, nazvím to, administratívneho hľadiska, lebo ja by som si tam pozrel, ktoré firmy majú oprávnenia, pozrel by som si na tie druhy odpadov, ktoré ja potrebujem, aby mi zabezpečila tá firma a už viem si potom dohľadať, dajme tomu aj z hľadiska svojho teritória, toho, že kto kde pôsobí. Vzhľadom na to, že nemáme, no tak tá situácia je samozrejme trošička zložitejšia, ale zase dá sa. A keď už vôbec o nikom neviem, respektíve nemám nejakú informáciu od, povedzme, nejakých svojich kamarátov, kolegov alebo z iných zariadení, tak samozrejme internet, nechať si vyhľadať biologicky rozložiteľný odpad a poskytne vám. A teraz je dôležité ale to, ako si vybrať toho správneho. Toto mi povedzte, že čo si ja ako žena,
majiteľka kaviarničky, hej, s koláčikmi, mám ja preverovať, aby som ja vedela, ktorá tá zberová firma je dobrá? Prvá vec, ktorú je veľmi dôležité, je to, že keď už ich vlastne nejakým spôsobom oslovíte, lebo samozrejme máte nejaké kontaktné údaje, a samozrejme ešte treba povedať to, že v dnešnej dobe internet nám dáva veľa informácií. Podľa zákona samozrejme každá jedna firma má mať vlastne hlavne tie firmy, čo prevádzkujú zariadenie na zhodnocovanie, zneškodňovanie, majú mať na svojom webovom sídle uvedené aj tie rozhodnutia, čiže tie oprávnenia. Áno. Ale v každom prípade, ak to nechcem takto hľadať, tak pri tom prvom kontakte, že chceme niečo, aby nám vlastne zabezpečili tú službu, tak vyžadujem to, že chcem vidieť, alebo pošlite mi mailom vaše oprávnenie, aby som videla, že či vlastne skutočne na tú činnosť toho zberu a následného zhodnotenia ste oprávnení. Hej? Čiže aby som vedela, že OK, ten, komu ten odpad odovzdám, je oprávnený a to oprávnenie je platné, lebo tu tiež treba ešte jednu povedať. Ak je to registrácia, čiže bude tam napríklad registrácia ako obchodník alebo registrácia bez zariadenia, tam nie je žiadne časové obmedzenie. Hej, tam je len dôležité, že to má vydané. To je také potvrdenie z okresného úradu. Ak to je činnosť, na ktorú sa vyžaduje súhlas, to znamená, že prevádzkuje nejaké zariadenie na zhodnocovanie, prevádzkuje nejaké zariadenie na zber odpadov, tak tam sa vyžaduje už, že to bude rozhodnutie podľa správneho poriadku, že ten okresný úrad vydá rozhodnutie a my tam presne vieme, na ktoré druhy odpadov, na akú činnosť a na ktoré druhy a dokedy je to rozhodnutie platné. Čiže toto by som si mala vyslovene, že skontrolovať. Presne, hej? a to treba skontrolovať. Čiže to je ten prvý krok. No a potom ja väčšinou poviem, tiež robím to pre svojich klientov, že si nejak spravím taký prieskum toho, kde všade tá spoločnosť pôsobí. Lebo je to tiež také dosť dôležité aj z hľadiska toho, že ak tá spoločnosť má skúsenosti s tým, čo ja potrebujem, tak si poviem výborne. Ja nehovoriac ešte o tom, že pozriem sa, prvé, čo ja vždy skontrolujem, skutočne aj webová stránka tej spoločnosti a pozriem si služby, ktoré poskytuje. Lebo to je veľmi dôležitá vec. Lebo ak ona napríklad je len zber, no tak mňa to niekedy troška irituje, že OK, ale ja chcem vedieť, čo s tým odpadom napríklad ďalej je. Áno, lebo človek, zaujíma logicky. presne chcem, aby som vedel, že neskončí to, neviem, niekde vysypané a podobne. Takže jasné, aj keď podľa zákona by som to nemusel sledovať, ale už nám to väčšinou nedá, že nezisťovať si to. A za ďalšie, ak ona poskytuje ešte službu, napríklad sme tu hovorili také tie prídavné služby, ako je evidencia odpadov, ako je to, že v mojom mene potom podá ohlásenie, respektíve pomôže mi s tými všetkými vecami. Jednoznačne nemám čo, by som povedal, špekulovať a vyberiem si. A minimálne začnem s ňou rokovania o tom, áno, v poriadku, veď jasné je. Čiže chcem tým aj povedať jednu vec, že áno, ja viem, že všetci sa snažíme tie obslužné činnosti mať čo najlacnejšie, lebo musíme na ne zarobiť. Hej. Ale ja osobne vždy radím nemať to ako hlavné kritérium. Hej? Lebo ak to mám ako hlavné kritérium, väčšinou je potom nejaký problém a stojí ma to ďaleko viac. Poznáme to, myslím, že je takéto japonské príslovie, že nekupujeme lacné veci, ale niečo, čo má slúžiť pomerne dlhšiu dobu, ale to platí aj na služby. Radšej tú službu mám zaplatenú a viem, že tá služba ma odbremení od mnohých ďalších vecí, ktoré by mohli byť pre mňa problém a má to potom zmysel, ako to, že ja si len jednostranne zaplatím niečo a potom to ostatné dobieham a neviem, či to mám aj tak správne, alebo do akej miery vlastne som to splnil. Ja si myslím, že sme naozaj dnes už prebrali spolu všetky najdôležitejšie témy. Ale ak by ste si predstavili naozaj, že som majiteľkou nejakej prevádzky stravovacieho zariadenia, tak chceli by ste mi naozaj povedať to najdôležitejšie, čo si mám z tohto rozhovoru odniesť. Aj vzhľadom možno na tie meniace sa podmienky, ISOch a tak ďalej. Čo by ste mi povedali? Erika, urob toto. No, v prvom rade by som povedal to, že čo sme si už aj to povedali, v každom prípade by som ako prvú vec povedal zožeň oslov spoločnosť, ktorá pre tie druhy odpadov, ktoré ty predpokladá, že budeš produkovať, je oprávnená, má oprávnenie na nakladanie a to je vlastne základ.
Hej, lebo ona ti už pomôže s tými ostatnými vecami. Samozrejme, možno jedna z tých dôležitých vecí je sa tak aj zamyslieť na tom, aby som tej spoločnosti vedel povedať, že aha, ja predpokladám už na začiatku, že budem produkovať si toto, hej. Len nemusí to byť vždy to najdôležitejšie, lebo zase poviem, tá spoločnosť, ktorá je oprávnená na nakladanie s odpadmi, ona už veľmi dobre vie, na čo sa má u vás pozrieť. Sústrediť. Hej? Na čo sa má pozrieť? Ona už vie vyhodnotiť. To my nie sme už v nejakom, roku 2021, keď tie spoločnosti tiež začínali. Teraz skutočne treba povedať, že spoločnosť, ktorá je zodpovedná a zodpovedne vykonáva tú svoju činnosť nakladania s odpadmi a je jedno, či ona je prioritne zameraná na nejaké druhy odpadov. To neznamená, že ona neporadí v celom tom spektre, ktoré sa vás dotýka. Hej, čiže tam je, myslím, tá alfa a omega, vždy zvoliť niekoho, kto to vie. A ten už potom vie správne navigovať. Ďakujem veľmi pekne za tento príjemný rozhovor. Naprvu sme sa rozprávali o odpadoch a nakoniec to bolo veľmi zaujímavé a myslím si, že pre našich poslucháčov a divákov naozaj veľmi poučné. Dúfam. Toto bol Peter Galovič a teším sa, že náš prvý podcast spoločnosti SPIC bol naozaj taký zaujímavý, teda aspoň pre mňa určite a teším sa na vás na budúce. A ďakujem vám Budem pekne. sa ja tešiť. Krásny deň.